Odkiaľ sa vzalo myslenie srdcom? Mihaj Csikszentmihalyi povedal, že ak sa spojí jedinec, pole a doména, vzniká základ pre kreativitu. Ak sa spojí talent s prostredím a duchom doby a človek robí, čo ho baví, rodia sa velikáni a píšu dejiny. Od narodenia jedného z takých velikánov uplynie v roku 2023 už 400 rokov. Narodil sa v dobe, v ktorej vládli príkopnícke myšlienky a duch matematiky. Sám sa stal príkopníkom v oblasti prírodných a aplikovaných vied. Dostal do vienka jasný a analytický talent. Vraví sa, že sa narodil ako zázračné dieťa. Už v ranom veku v 12 rokoch talent zužitkoval. Vymyslel počítací stroj, aby uľahčil prácu otcovi, ktorý ho vychovával a vzdelával. Napriek tomu optimistickú vieru vo všemocnú silu rozumu nemal. Nepopieral ich veľký význam v živote, veď sám bol služobníkom vedy. Smutne však poznamenal, že všetky úspechy abstraktných vied neurobili ľudí šťastnejšími. Keď raz prežil mystický zážitok, chcel si ho vysvetliť. Pýtal sa, aké sú hranice a možnosti poznania? Aká metóda je vhodná na štúdium pravdy? Poznávanie je predsa konečné. Je poznaním konečného v nekonečnom. Môžeme v neho len veriť a cítiť ho, ale nie úplne poznať metódou rozumného uvažovania a dedukcie. Rozum sa musí držať faktov a tie sa neustále menia, hutal. Nie všetko sa dá poznať a odvodiť iba rozumom. Len tam, kde cítime, máme istotu. Tam, kde odvodzujeme, sme plní neistoty. Ale niečo pôsobí v jednej sekunde a je vždy pripravené poznať pravdu. Je to pocit. Niektoré veci človek prijíma nie mysľou, neodôvodňuje ich logicky, ale srdcom, vierou. Srdce vie o človeku všetko, čo presahuje jeho rozum, logiku, vedomie. Srdce má svoje dôvody, ktoré rozum nepozná, povedal a dodáva. Srdce, nie myseľ, cíti Boha. Boha nemožno dokazovať. V Boha možno jedine veriť a cítiť ho v srdci. Zaviedol do filozofie metódu iracionálnej intuície, ktorú nazýva srdcom alebo niekedy aj inteligenciou. Jeho intuícia je automaticky vylúčená z oblasti intelektuálneho poznania. Niekde vo svojom hľadaní pravdy natrafil na zdroj poznania o tom, že intuícia nemusí byť len prirodzené svetlo rozumu, ale má niečo spoločné s pocitovým svetom a vierou. Silu rozumu doplnil silou srdca. Citová intuícia, logika srdca, myslenie srdcom sa preňho stáva základom všetkého poznania, stavebným kameňom jeho svetonázoru. Napriek tomu hľadal, argumentoval, dokazoval. Vraví sa, že niečoho dostaneme do života plné priehrštie, ale niečo je nám odopreté. Mysliteľ sa dožil len 39 rokov. Väčšinu života trpel veľkými bolestiami. Už v jeho 18 rokoch mu diagnostikovali neurologické ochorenie. Napriek svojej chatrnej telesnej stránke bol silný duchom. Zanechal svetu nesmierne dedičstvo. Podľa neho je pomenovaný jazyk programovania, stávka, zákon, trojuholník. Iste už viete, o kom je reč. Blaise Pascal, matematik, fyzik, spisovateľ, filozof. A tu niekde sa zrodil aj prastarý spor medzi myslením srdcom a rozumom. Hľadanie pravdy medzi racionálnym a iracionálnym myslením sa stal jadrom rozporu pre mnohých mysliteľov budúcich stáročí. Ešte sa nenarodil Ramón a Cajal, príkopník neurovedy. Ešte svet nevedel nič o neurónoch. Čo si myslíte? Bolo myslenie srdcom príčinou plodného výskumu matematika, fyzika a mysliteľa Blaisa Pascala?